Ahojte, no dneska som si urobila takýto krásny jablkový koláč s drobenkou. Ako vidíte, už som si z neho aj odrezala. No je naozaj vynikajúci. Budeme potrebovať na ne 250 g múky, ja som dala hladkú, 1 štipku soli, 100 g cukru práškového a 125 g masla, no jedno vajíčko. No tak vypracujeme si cesto, ktoré potom dáme odležať do chladničky na jednu noc. Keď je cesto odležané, vyvaľkáme, no a dáme si do takejto formy. Ja som ho to dala do takejto formy, no a dáme ho zapiecť, aby sa nám trošku to cesto proste prepieklo. No a potom tam dáme nastruhané jablčka, ktoré som si tiež nastruhala deň predtým a posypala som škoricovým cukrom. Iba škoricovým cukrom, lebo keď tam dáme cukor, tak by bolo by to veľmi sladké. No a drobenku som urobila z múky, z cukru a čo som dodala? Masielko, áno, z masla. No tak keď som predtým, nech som dala tie jablčka na cesto, tak som si to cesto potrela ešte džemom, takým čočoriedkovým. Vidíte, tu je taká báza, tu je ten džem. Potom sú tu jablčka, no a tu je drobenka. No tak tento koláč ja som piekla 35-40 minút v rúre na 180 stupňov. No taký krásny sa nám podajú. Tak vám prajem dobrú chuť.